Vidíte a počujete? Ja som extrémne milo prekvapený, aká masa ľudí sa tu dneska zišla, Žiline, vzhľadom na to, ako narýchlo to bolo zorganizované. A chcel by som vás veľmi milo privítať na protestnej akcii proti zrušeniu špeciálnej prokuratúry pod záštitou politiky. Práve teraz sa rokuje o zrušení špeciálnej prokuratúry a preto si to zobrali pod seba či už lokálni predstavitelia aj ZAES, alebo občianska spoločnosť, alebo organizácie mládežnícke, takéto stretnutie zorganizovať. Moje meno je Michal Urečík, som s menami, ktorá ako demontážového piliera niekoľkokrát, ktorá okráda každého pracujúceho. Ak za slušné Slovensko a postavili sme sa na námestie aj proti nenávisti a extrémizmu a teraz tu opäť musíme stáť. Thank you.